Čaute všetci, ja som Jogi Semančík, vedľa mňa Mišo Tomčo, košický rajtri z košického Šarkania All-Stars Racing Team. Týmto by som nás všetkých chcel pozvať, samozrejme priaznicov, športovcov na blížiace sa majstrovstvá Slovenska v bikrose a 5. a 6. kolo slovenského pohára v bikrose, ktoré prebehne tu na Furči, na bikrosovej dráhe. Máte sa na čo tešiť, bude tu plná nádielka jazdcov od olympijských nádejí, neregistrovaných jazdcov, registrovaných MTB a samozrejme registrovaných BMXových jazdcov. To znamená, že zajazdiť si tu môže naozaj každý, či bude mať BMX, horský bicykel, či bude trojštvorročný, budú tu aj na odrážadlách detičky, BMXové olympijské nádeje. Samozrejme neregistrované jazdci na akýkoľvek funkčný bicykel, keď sadne, môže si prísť zazávodiť o vecné super ceny od našich sponzorov. Samozrejme, divácka kulisa tu nesmie chýbať, takže poprosím všetkých, ktorí fandia cyklistike, nielen Saganovi, ale aj nám, nech prídu. Tešíme sa na vás. Takže tuto Joži všetko povedal, ja to len zhrniem. 1.2. tešíme sa na vás, príďte všetci, my už trénujeme, takže máte sa na čo tešiť. Dobre. Dobre, nie?